Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Rovnaká farba biela, rôzna farba biela, rovnaká biela dáva biela, rovnaké červené dáva červené. To platí pre horný riadok. A v strednom riadku platí, že opačné farby dávajú červené. Takže horný riadok, rovnaká červená dáva červenú. Takže keď sem takto, no ako dostanem potom celý riadok červený. Tu vidím, že biela, biela dáva biela. Červená, červená dáva tiež biela. A tuto červená, červená dáva červená. Neviem, to sa mi zdá, že to je Ačko. Ale prečo, neviem. ČT Art sú umelecké programy. Ideme najskôr na toto, na tie stuhy. Chyba pri české stuha vpredu. Z boku chyba pri štvorke. Tam zostáva 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5. Tu chyba ucho. 1, 2, 5. Tu chýba ten účes, 2, 5 zastala. Tu chýba z boku, tu chýba z boku, takže dvojka. Michal David. Vodca, môj vodca Kartága to dosiahol až k bránám Ríma. Postříži Jiží Menzel. Alebo Menzel, neviem ako čítajú. Prasiatko Tigri Krištofy Krobin. Macko Púžeby. Prasiatko Tigri Krištof Robin. Metro bol v Londýne prvýkrát. Sodík N.A. Spojenie slov, ktorý význam sa navzájom vylučuje. Oxymoron. Päť hviezd Jan Nepomucký. Koniec sveta Ragnarok. Ragnarok. Film na Netflixe. New York, Nový Amsterdam. To vyrovnám, tak to bude nejako takto F-ko. Opidum je radisko. Opica ideme naskôr na chvost. Tu je trocha iný, takže E-čko nie. Na účes, príliš veľké, Ačko, Ečko nie, ani Cčko zostáva BDF, zlé uši, zostáva BF, tu nie je medzera, takže B. 1, 3, dvojnásobok, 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 1 krát 2 sú 2. Oproti bol vždy dvojnásobok. Vladar. Machiavelli Vladar. Kolia. Zdenek Sirak. Janom Zdenek. Jan. Jan Zdenek Tamarova. Jan
9 × 5 = 45, vynásobiť, vynásobiť, vydeliť 24, deleno 6, 21, deleno 7 je 3. Rím, zvuková zhoda, hlasok na konci verša. Pneumatiky nevyrába táto firma, tá je výpočtová technika. Záporný hrdina, rumburak. Rozprávka pre deti nie je. Teroristka. Kulinárska, ale ty šéf, áno šéfe. Asi áno šéfe. Svätá Lucia je patronka slepých. Maximálna hmotnosť 45,93. Dám si takú, že vojnová golfová loptička, kedy skončila vojna 45. 45,93. Delfín je cicavec. Delfín. Hrebnutie kosti. Osteoporóza. Táto stôl to nie, táto stôl to nie, táto stôl to áno, jedna, nie, druhá, tretia. Minaret česky. Živí hlednici? Hlednici. Jaromír Nohavica Ostrava. Padavý smekovec. Vonkajšia podobnosť. Metafora. Oftalmolog lieči očné choroby. To práve nespadá. Hraný stredovek. Import je dovoz. Oranžová bude 38 deleno 3 je 16, takže oranžová je 16, 28 plus 16, 30, 44, na polovičku 22, takže fialová 22, 16 plus 22, to je 38, zelená bude 40. Takže fialové je tam polovica, to je 11, hen to je čo? 8, osmina z oranžovej, štvrtina by bola tak, osmina no, čiže 2 plus 2 oranžové a 7 osmin zelenej. Na osmina je 5, 7 je 35. Potom to budeme sčítať, to bude dokopy 48. Deleno niečo. Minus. Odmocní nás niečo. Polovica fialovej to je 11. Štvrtina zelenej to je 10. Štvrtina oranžovej to je 4. Tam, takže tam je odmocnina z 25, čiže to je 5. Takže máme tam minus 5. 48 minus 5 je 43. Čo nie? Máme 48 deleno niečo. Sa má rovnať 7. To je zvláštne. 48
7. 6 krát 7 je 42. 49 to nie je. Niekde som urobil chybu. 4. Deleno 4. 48 deleno 4 je 12. 4. Niekde som to zabral. Pody je priznajme. Koľko trojuholníkov? Jeden veľký. Do polovičky to je 2, 3, 4, 5, 6. V každom je 6 a ich tu. 1, 2, 3, 4, 6, 4, 24. Také tu ani nie je. Jeden veľký. 2, 3, 4, 5, 6. 6, 4, 24. Jaj, môžu byť ešte nejaké iné. Potadial nejaký. Zvláštne. Jeden veľký. 2, 3, 4, 5, 6. Dám teda 25. Poslanecká snemovňa 200. Štyrikrát toľko, to chcem. Liberec, Adam Liberecký, nie? Je taký kraj. Hlavné mesto Thajska, Bangkok. 7x5 je 35, 3x4 je 12. Posledné posledná číslica oproti. 5x1 je 15, 3x niečo by tam bola 4, 3x8 je 24. Mercury Queen. Dobre. Štvornásobok. Nobelová cena za literatúru Seifert. Podmienené reflexy Pavlov. Tá sedmička 10, 14, 16, 17, 22, 25, 27, nejako čudne. 10, 14, 16, 17, 20, 28, videli 4, ten výsledok. 7, 10, 12, 13, 16, 9, 4 je 4. Stoj, daj prednosť jazde, je 8 holník. Leží v Európe, Istanbul. Harry Potter a Kameň mudrcov. Prvé zimné olympijské hry. Šamony. Som si ušetril nápovedu. Mel Gibson. Statočné srdce. Zvážili ho na váhe. Zistili, či je hriešný. Železnice nie sú na Islande.